hrách aký herný. Aha, idem natočám video. Ahojte ľudia. Ahojte. Už bolo, neviem, či mesiac, alebo niečo sa porobilo, ale nevadí. Už je to normálne. Budem natáčať videa a možno ich budem natáčať kratšie a novinky sú, že budem natáčať videa a možno budem natáčať stream. Stream budem natáčať, keď dosiahnem 50 odberateľov alebo viac. A keby, tak možno by som vybral čosi z vašich komentárov, čo by som mal navrhnúť. Napíšte do komentárov, čo by som mal urobiť ďalšie. No možno budem viac videí natáčať, nie shortov. A možno budem mať lepšie toto. A ja pôjdem na dovolenku, takže budem natáčať videá z dovolenky. A keď ich budem natáčať, tak možno tam budeme. Ale nepoviem, kde ideme. Lebo by to som urobil. No dobre. Pozrite si short, že moje veci. Teraz som natočil pred chvíľou. Moje psy. A ináč, už končí skoro leto, je ďalší školský rok. Tak ja budem proste natáčať menej, lebo budem sa musieť viac učiť. A možno pozrite si to video, ten short, alebo čo to je. No a ja som zistil, že hry sa mi nebudú dať hrať, lebo ja mám niečo preplnené s pamäťou, čo mi neumožnilo natáčať hry. A nemôžem už natáčať proste hry. A proste to je všetko. A nebudem natáčať asi už hry nikdy. A moja mačka neviem čo je, ale úplne nás nevníma. Pôjde zajtra ku veterinárovi a to bude všetko v poriadku a nič. No takže zajtra, nepoviem kedy pôjdeme na dovolenku, ale pôjdeme. A chcel by som povedať, že som sa dostal veľmi ďaleko. Zatiaľ lepšie ako nič sa hovorí. Lebo mám 32 odberateľov zatiaľ a môj goal je dosiahnuť 10 000. A to sa nesplní. Tak, čaute. Peace out.